klub železničných cestovateľov doteraz vyrážal len na krátke trate. Bolo na čase, aby si vyskúšali aj viacdňovú akciu. Organizátori dali hlavy dohromady a zorganizovali trojdňový výlet na ďaleký východ až hen na Spiš. Každá sranda raz končí. Skoro ráno väčšina účastníkov putovania s Spišom zbalila batohy, zoltla raňajky a vychystala sa na návrat domov. Zámerom bolo cestou sa odraziť ešte k slovenskému raju a poobzerať si, čo ponúka Tomášovský výhľad. Ostali nám pekné spomienky. Z uhlíkov ste ešte posledné povyberali. Peter vyberal paradajky ešte. Boli surové, tak dá stácky spáliť a potom stáť nevyberal. Na Tomášovský výhľad nakoniec nešli a na obed boli doma. My pozostali sme si vychutnali magické spišské ráno. Krátke, ale hej, je tam, no. Ako sa posúva, no. Aj smerom, hej, tam má. A vodorovne, hej. Taký previs. Famózna rozlúčka. Na rozdiel od prvej skupiny sa naše prerušenie cesty v Spišskej Novej Vsi podarilo. Videli sme evanjelický kostol, radnicu, provinčný dom s múzeom, sochu Imakuláty a dostali sme sa i k hlavnému cieľu, veži kostola na nebovzatia Panny Márie, ktorý je zároveň vyhliadkovou vežou na mesto.
počkali sme si na sprievodkyňu a tá nás presne na poludnie vyprevadila hore. Centrum, alebo v centre je vlastne dominantou naša najvyššia kostolná veža. Je to 87-metrová neogotická veža. Navrhnutá je podľa staviteľa Steindla. Keď sa postavíte, travertinová výzdoba nie je len na vlastne dvokrajšej časti veže. Výstup bol celkom dramatický. Na provinčnom dome, čiže na budove muzea. Táto veža vlastne v tejto podobe barokovej cibuľovitej populi sa nezachovali žiadne fotografie, takže táto malba je jediná. U nás zase na týchto pozíciách fotografie sú vlastne 60. Takže tu na tejto skriňovej a sme hore. A tu je výhľad od západu na juh. Na východ reduta a pamätník oslobodenia. Zanecháme stopu a utekáme na vlak. Čaká nás dlhá cesta domov. Môžeme hodnotiť. Bol to veľmi dobre strávený, predĺžený víkend. A v dobrej spoločnosti.